tu dá kto? Čo? Vidíš, tu to vidíš, do ti leze? Dovnútra? No to tam leze. Ako vojak. Cudzí. A ne do neho páliš. To čo je za pytel? Jau. Kaž tam si môžem sadnúť. Kde? Ne, tam sú aké mŕtvoly. Uj, tam si nemám radšej sadať. Poďme tuto. Čakaj, aké pekné modré nebo. A ukáž toto? Dobrý dech. Môžeš. O. Niekto tu bol 9.4.22. Tu máš. Čakaj, čo toto? Mám pavučinu tu? Stále pavúka. Počkaj, už to bude.